Nájsť vhodný vianočný darček v dnešnej dobe je asi najväčší challenge každého jedného človeka, ktorý chce niekoho obdarovať. V dnešnej dobe na teba vyskakuje obrovské množstvo reklám od vymyslu sveta a obrovské množstvo produktov, ktoré by vlastne na trhu ani nemali byť. A pokiaľ by tú reklamu vypli, tak pravdepodobne by si ani v živote nezistil, že ho potrebuješ, lebo svojím spôsobom tu není úplne tak opodstatnený. Nájsť ešte darček pre fotografa, kde tie produkty sú extrémne drahé, lebo pre nás u fotografov štandardný objektív stojí vyše 2000 eur, o foťakoch ani nehovoríme. To chce byť challenge sám o sebe. Ja som si preto pre teba pripravil takého malého, predpokladám, že bude mať 20 minút toho tento sprievodcu, čo vybrať fotografovi ako vianočný darček. Čiže pokiaľ máš doma nejakého fotografa, alebo pokiaľ si fotograf a chceš niekomu dať taký impuls, že aha, toto by sa mi hodilo, tak samozrejme ja som si pre teba pripravil takýto list. List bude do veľkej miery odrážať moje skoro 20-ročné skúsenosti ako profesionálneho fotografa. Aby to bolo ešte jednoduchšie, rozdelil som si to do nejakých základných kategórií. To znamená profesionál, ten bude nakoniec, lebo tí sú najdrahší. Poloprofesionál, to znamená už si tým trošku privyrábaš. Hobík, to znamená naozaj veľa fotíš, už sem tam niečo si privyrobíš a potom úplný amatér, ktorý vlastne je majiteľom fotoaparátu, fotí pomerne krátko, respektíve vôbec to nebere komerčne, bere to ako zábavku. Aby som ti to ešte zjednodušil, amatér má väčšinou jeden foťak, maximálne 1-2 objektívy. Nemá toho viacej, čiže keď otvoríš jeho brášňu, zistíš, že tam pravdepodobne je nejaký jeden foťačík a 2 také tie tubušteky s optikou vpredu, čo sa tak lesknú. Ten poloprofík už má, alebo teda hobby fotograf už má nejaké 2-3 objektívy, už sa tomu venuje, sem tam chodí fotiť. Či keď otvoríš jeho brášňu, už tam zbadaš veci ako blesk, pamäťové karty, vysypané batérie. Tých objektívov tam možno už bude trošku viacej. Pri poloprofíkoch toho bude zase trošku zväčší sa tá brášňa, už pravdepodobne to bude batoh. No a pri profesionáloch s veľkou pravdepodobnosťou už budeš mať pomerne veľkú skriňu. Pre teba nič nehovoriacich vecí, o ktorých ti vlastne doma stále rozpráva o rôznych čísielkach a parametroch. Takže poďme na toho prvého a to je amatérsky fotograf. Za predpokladu, že máš doma amatérskeho fotografa, tak najlepšie, čo môže byť, je dovoliť mu vyskúšať si inú techniku. Ja ti sem nebudem dávať to, že takúto brášňu a takýto batoh a takúto kartu a toto. Vo väčšine aj tak tieto veci si musí každý vyskúšať sám. Musí mu presne pasovať k tomu štýlu, čo fotí. Pokiaľ človek fotí wildlife, čiže fotí napríklad zvieratka v prírode, tak úplne na nič mu bude brášňa cez rameno. Úplne na nič mu, čo ja viem, bude baterka do fotoaparátu, keď pravdepodobne ani netrafíš, ako tam máš značku, nie je to ešte konkrétny model batérie. Čiže ja sa na to pozriem tak holisticky, ako sa hovorí tak všeobecne, že najjednoduchší spôsob, ako ho potešiť, je dať mu buď poukaz, že tu máš, vyber si, alebo úplne ešte tak akože okrajne, keď chceš nejakú techniku prekvapiť ho, zisti si od neho, čo ho baví, čomu sa venuje, alebo proste pozri si jeho portfólio, prípadne si otvorí jeho Instagram a tam si pozri, čo sa deje a s týmito informáciami choď do špecializovanej predajne. Alebo v špecializovanej predajni napíš normálne mail, že bla bla bla, chcem fotografický darček pre môjho priateľa, venuje sa tomuto a tomuto, tu je link na jeho portfólio a úplne keď to chceš dotiahnuť do dokonalosti, normálne v pohode cvakni fotoaparát, ktorý vlastní. Normálne prídeš k nemu spredu, odfotíš, jak to vyzerá, tam aby bolo vidno tie čísielka, tie kódy na boku toho fotoaparátu a tým pádom ty tomu predajcovi jasne povieš, že čomu sa ten človek venuje, čo aktuálne má, tým pádom on bude vedieť priradiť to, že aha, tu mám túto baterku, aha, tu mám toto, aha, tu mám toto. Čiže buď ti vie pomôcť a poradiť ti a teda potom si dáš cenový budget, alebo mu môžeš normálne kúpiť napríklad voucher do požičovne. Čiže napríklad v Nitre je perfektná požičovňa, tam normálne napíšeš, že OK, tu na toto sa dá rentnúť za pár desiatok stoviek eur a on si to požiča na víkend a zistí, že či by sa mu to vôbec páčilo, či by sa mu to hodilo. Najväčší problém väčšiny začínajúcich fotografov je, že nevedia, čo fotia. A preto za mňa je dosť nelogické, aby ste mu kupovali, alebo aby si mu kupoval objektív alebo nejakú takúto vec, alebo aj tú pamäťovú kartu, lebo tých pamäťových kariet je 10 miliónov výrobcov, rýchlostí, typov a teraz môžeš mu kúpiť CF Expressku, ale on potrebuje SDčky.
Alebo mu kúpiš tú SDčku, ktorú potrebuje, ale kúpiš mu extrémne pomalu. Čiže tomuto by som sa vyhol. Čiže za mňa určite najlepšia možnosť je teda buď napísať nejakému predajcovi s odfotenou technikou a s linkom na portfólio, že tomuto sa venuje a ceca takúto má výbavu, alebo potom kúpiť ten voucher do požičovne. Tu nadávam pozor veľké, do požičovne. Napríklad tá požičovňa v Nitre má obrovské množstvo objektívov, foťakov, že naozaj si tam vyberie každý. Nie je dôležité ani tak, čomu sa venuje. Tá variabilita tých produktov je obrovská a tým pádom tá osoba, ktorú vy máte radi a chcete obdarovať, má možnosť si to vyskúšať pred tým, ako sa rozhodne, že OK, na toto vôbec začnem šetriť. Ďalšou možnosťou, čo máte pre neho, je workshop. Workshop je pomerne univerzálny darček, lebo či si je človek amatér, či je človek profesionál, tak samozrejme tých workshopov potrebuje obrovské množstvo. Ja všeobecne vravím, že každý workshop ti môže priniesť iba dve veci. Buď potvrdenie toho, že to robíš správne, alebo sa niečo naučíš. Neexistuje nič medzi tým. Ja aj s dnešnou mojou praxou, pokiaľ pôjdem na celovíkendový workshop, za ktorý zaplatím nie najmenšie peniaze a naučím sa tam jednu jedinú vec, tak pre mňa to malo zmysel obetovaný čas a peniaze, lebo som sa naučil jednu vec. Čiže aby som to zosumarizoval, pokiaľ si amatér, respektíve pokiaľ máš doma amatéra, fotografa, tak naozaj odfotiť techniku, poslať portfólio, spýtať sa ho, čomu sa venuje, že čo sa mu najviac páči. Páči sa ti viacej fotenie aut, páči sa ti viacej fotenie báb, páči sa ti viacej fotenie wildlifeu a s týmto teda pozrieť nejaké kurzy, prípadne napísať do tej špecializovanej predajne, že OK, tomuto sa chce venovať, toto má, skúste mi trošku poradiť. Poďme trošku ďalej a teraz sa pozrieme na toho poloprofesionála, respektíve zanetiehaného hobbystu. Ja som to tak trošku zhrnul dokopy, lebo medzi nimi veľký rozdiel nie je. Rozdiel iba to, že jednému to už zarába, druhý ešte má aspoň parciálne, druhý má stále robotu, z ktorej to dotuje. Pokiaľ chceš takémuto človeku niečo pekné nájsť, niečo, aby si pekne dostal, tak opäť raz. Pravdepodobne ty nebudeš vedieť rozdiel medzi 50-1.8 a 50-1.2. Stál som ti práve 4 čísla, ktoré ani jedno nevieš, čo znamená. Problém v cenovke je to, že jeden stojí 100 eur alebo 150, druhý okolo 2,5 tisíca. Čiže nie je to úplne najvhodnejšie riešenie. Opäť raz, môžeme tu použiť tú istú verziu, ako sme používali pred chvíľou, pri tom amatérovi. Normálne si zoberie jeho brašňu, odfoď ju, čiže normálne môžeš do predajne potom poslať, že počúvajte, tak hľadám darček pre, ja neviem, môjho frajera. Venuje sa portrétnej fotografii, lebo už ako poloprofík alebo zanetený hobby už máš nejaké špecializácie. Venuje sa nejakému smeru, tým nejakým smerom sa chce uberať a toto je technika, ktorú aktuálne vlastní a takýto mám približne budget. Toto je spôsob, ako ty dokážeš zadefinovať tomu predajcovi, ktorý má nejaké skúsenosti, že OK, týmto smerom sa asi ten človek chce hýbať, toto by asi chcel robiť a toto má a toto by mu teoreticky sa mohlo hodiť. Pokiaľ máš dobrého predajcu, to znamená niekoho, kto rozmýšľa, kto naozaj nad tým fotí, tak samozrejme on ti napíše, že OK, najlacnejšia alternatíva, pamäťové karty, koľko ich má, aké ich má, tu na takto ju otvoríš, pozrieš. Koľko má batériek, nehodilo by sa mu nová a potom postupne začneme pridávať. OK, nejaká odrazka, keď fotí portréty, možno by sa hodila. Možno by sa hodilo toto. Čiže takýmto spôsobom ty dokážeš vykomunikovať s tým predajcom presne to, čo by sa tomu človeku hodilo. Aby som ťa trošku nezblbol, ja ti sem dávam dole link na predajcov, kde si naozaj myslím, že ti budú vedieť poradiť, pokiaľ s ním budeš takto komunikovať. Ďalšou zaujímavou možnosťou, ktorú ja by som bol rád v tom stage, keby dostanem, tak je workshop. Či už by to bol workshop fyzický, alebo teda onlineový, v dobe, keď ja som začínal, teda onlineové neexistovali, takže mohli byť iba tie fyzické, dáš vždycky niečo tomu fotografovi, niekam ho to posunie. Čiže opäť raz, ty si môžeš pozrieť, čomu sa venuje, čo ho baví a pokiaľ vidíš, že ho baví, čo ja viem, fotenie s modelkami, tak si pozrieš nejaký portrétny workshop. Pokiaľ zistíš, že ho baví fotenie svadby, tak si pozrieš nejaký svadobný workshop. Ak zistíš, že ho baví fotenie ako také, tak mu dáš všeobecný workshop. Pokiaľ si není úplne istý, väčšina stránok ti ponúka možnosť kúpiť voucher, čiže nejaký darčekový poukaz. V nejakej hodnote pozrieš si, koľko stojí priemerne nejaký kurz, alebo nejaký masterclass, alebo nejaký workshop a v tej hodnote tomu človeku zakúpíš taký voucherik. Ja sa priznám,
Ja za svoju fotografickú kariéru som ich dostal celkom dosť. Každý jeden som využil hneď prvý týždeň, ak som ho dostal a rovno som si ich nakúpil, objednal. Pre mňa to bola asi najlepšia možnosť, lebo v tej dobe, keď som začínal, alebo respektíve keď som bol v tom stage toho poloamatérskeho fotografa, alebo poloprofesionálna, alebo hobbystu, tak sám som nevedel, ktorým smerom chcem ísť, aký objektív, čo som chcel. A práve cez tie workshopy ma dokázali nakopnúť, dokázali ma posunúť a ukázali mi ten smer, čo chcem a čo by som teoreticky potreboval. Čiže už by som sa vyhol nejakým akože fixným darčekom, že OK, tu máš objektív. Pokiaľ má niekto 10 000 eur voľných, OK, kúp objektív, ale veď nerozprávame sa asi o takýchto hodnotách. Ďalšou možnosťou, čo ešte máš, je, čo určite nikdy nesklame, je napríklad kúpiť voucher na čistenie snímača, lebo ten snímač potrebujeme čistiť pravidelne, tak 2-3 krát ročne, čiže tým určite nikoho nesklameš. Opäť raz, link ti dávam dole. Prípadne teda nejaký voucher na prenajom techniky. Lebo počas toho roka ten človek bude určite si potrebovať chcieť techniku a keď už bude mať možnosť si požičať, tak pre nás je to win-win situácia, lebo máš možnosť vyskúšať si objektív predtým, ako ho zakúpiš. Posledná kategória, tá najťažšia, sú profesionálni fotografi. Pri profesionálnych fotografoch platí jedno zlaté pravidlo. Prosím ťa, nič mu nekupuj, čo sa týka fototechniky. Ako profesionálny fotograf už viem presne, aký objektív potrebujem. Lenže ten objektív stojí asi tak 2 až 2,5 tisíca, ale respektíve tam to začína. Už viem, akú pamäťovú kartu potrebujem. Lenže tá pamäťová karta zase stojí 300-400 eur. Viem presne, aké svetla potrebujem. No len opäť raz, tá cenovka je trošku niekde inde. Takže zlaté pravidlo, nikdy profesionálnemu fotografovi nekupuj nič, čo sa týka fototechniky. Určite nie tej hardwareovej. Čo poteší každého profesionálneho fotografa je čistenie snímača, lebo to potrebuje, prípadne nejaký workshop, respektíve ideálne voucher na nejaký workshop. Určite si s ním najprv prediskutuj, že či vôbec to má zmysel. Lebo každý profesionálny fotograf má nejakého vysnívaného svojho fotografa. Vladimír Rys, čo fotí Formulu 1, alebo Samovidič, čo fotí momentálne tuším plachetnice, tie preteky na tých plachetniciach. Tam by som ja ako profesionálny fotograf veľmi s radosťou išiel, len ten workshop zase, tá cenovka je pomerne dosť vysoká. Pokiaľ ty by si chcel kúpiť nejakému fotografovi teraz nejaký kurz, tak naozaj si to s ním najprv prediskutuj. Čiže pokiaľ hľadáš darček pre profesionálneho fotografa, prosím ťa, nekupuj radšej, alebo na nič sa nepozeraj bez predchádzajúcej konzultácie na to, čím ho obdarovať a určite nič z fotografickej techniky alebo vôbec z fotografického sveta. Jedna vec, väčšinu vecí už každý fotograf doma má, a druhá vec, nestojí to úplne najmenší budget, aj keď doma samozrejme tvrdí, že to je pomerne lacné a bolo to akurát v akcii. Ja úprimne naozaj ľutujem moju manželku, keď mi má hľadať niečo na Vianoce, respektíve narodeniny. Ale tým, že sa tým živím takto extrémne dlho, tak máme dohodu a veľmi rýchlo som jej vysvetlil, že prosím nič z toho, čo by sa týkalo mojej práce. Jedna vec, lebo buď ma tým úplne nepotešíš a skončí to niekde zapadnuté v šuflíku, alebo to bude stať také obrovské množstvo peňazí, že to fakt radšej ani nerob. Ako vidíš, vybrať darček pre fotografa je naozaj extrémne náročné. Ja pevne verím, že ti toto pomerne dlhšie, ale dúfam, že štrukturované video pomohlo. Dole som ti samozrejme dal popisy. Dal som ti tam popisy, kde zohnať kurzy, kde zohnať rentál, ktorí sú odporúčaní predajcovia, ktorí viem, že sú kvalitní a že naozaj sa na nich môžeš spoľahnúť. A určite každý nákup, pokiaľ by sa rozhodla ísť pre nejakú hardwareovú časť, to znamená nejaké železo, nejakú mašinu alebo objektív, pamäťovú kartu, to je jedno čo, určite to konzultuj jedným z tých predajcov, ktorých ti píšem, aby si mal istotu, že nekúpiš niečo, čo ten človek úplne tak 100% ocení a bude sa z toho radovať iba preto, že to dostal, ale nakoniec to skončí niekde na spodku bátohu. Takže dole máš všetko spísané a ja ti veľmi prajem, aby si našiel ten správny darček, ktorý vyčarí úsmev na tvári tomu budúcemu fotografovi.